Ahojte priatelia, moje meno je Dušan, vítajte pri ďalšom investičnom videu. Aktuálne som nabil na brokera eToro 1000 eur a chcem s vami zdieľať tieto 3 konkrétne nákupy 3 spoločností, ktoré som nakupoval vlastne v mesiaci apríl. Previedol som v podstate 1000 eur, čo v prepočte bolo nejakých $1150. Aktuálne som spravil nákupy 2 firmy. V podstate portfóliu nemám, sú vlastne úplne nové pozície a jedna firma je pre mňa veľmi taká srdcovka a len som dokúpil alebo navýšil teda aktuálnu pozíciu. Poďme sa teda pozrieť na tie 3 spoločnosti, ktoré som ja aktuálne kúpil a čo som teda pridal do portfólia. Prvý nákup, kde som videl obrovskú spoločnosť, tak možno ktorí sledujete finančné trhy od začiatku roka, tak viete, že vplyvom umelej inteligencie prišiel na trh softwarových spoločností obrovský strach. Jednoducho nejaká tá investičná myšlienka alebo tá téza bola taká, že v podstate AI zruší jednoducho softvéry a celkovo softverové spoločnosti, ktoré sú tu roky, tak vlastne rýchlo zaniknú vďaka tomu, že proste máme rôznych AI agentov, rôzne AI modely, ale dovolím si s týmto nesúhlasiť a niekedy je fajn, keď máte tú myšlienku, že nesúhlasíte s tým trhom a vidíte ten potenciál. Za mňa tú myšlienku rozoberiem tak, že softverové spoločnosti treba hľadať tú najväčšiu kvalitu a kde vidíte aktuálne najväčší mód pri tých spoločnostiach. Pretože firmy, ktoré majú obrovskú konkurenčnú výhodu, majú obrovskú užívateľskú základňu a vynikajúci produkt, ktorý škálujú tá spoločnosť roky, niektoré firmy dekády, tak jednoducho si myslím, že tu ostanú a práve túto umelú inteligenciu využijú k tomu, aby zlepšili ich produkty a služby a boli samozrejme pre tých zákazníkov ďaleko lepšie užívateľskí, ale možno aj cenovo prívetivejšie. Takže za mňa z týchto softwarových spoločností som vybral spoločnosť Adobe, kde som aktuálne spravil nákup niečo okolo $600, takže vlastne je to nová pozícia. A prečo som si možno vybral Adobe? Aktuálne táto spoločnosť je dosť strestaná a vyklesaná skoro z all-time high price, bola niekde medzi $670 až $700. Aktuálne sa pohybovala v pásme $240 až $260, čo mi prišlo naozaj perfektný vstup do tejto spoločnosti a myslím si, že za sebou má taký ten najväčší výplh alebo ten najväčší strach investorov a práve táto firma tu funguje desiatky rokov, má obrovskú konkurenčnú výhodu, perfektnú užívateľskú základňu a práve aj nejaké ten môj DCF model alebo nejaká tá vnútorná hodnota mi hovorí, že tá správna cena je niekde okolo tých $300 až $350, takže aktuálne ten môj nákup niekde medzi horizonte 240 až 260, tak počítam plus minus na tejto pozícii návratnosť, ktorú by som chcel dosiahnuť za 3 roky nejakých 50 až 60%. Samozrejme v závislosti od toho, ako sa bude hýbať trh, ale toto je akoby na tejto jednotlivej pozícii, lebo sám myslím, že táto spoločnosť len tak nepadne, tá užívateľská základňa a tie ich produkty sú naozaj výborné a perfektné, že sám používam niektoré ich nástroje a samozrejme pre tých, čo využívajú Adobe a tie ich kreatívne alebo nejakí tí profesionáli ako fotografii, tí, čo vlastne robia s videom a podobne, tak sami potvrdia, že tie nástroje, pokiaľ sa ich naučia ovládať, tak sú veľmi výborné a dajme tomu už len základné PDF a tieto veci sú integrované skoro v každej jednej väčšej korporácii a podobne, takže myslím si, že firma ako Adobe tu určite bude za nejakých 10-15 rokov. Takže Adobe je prvá firma a plus minus ten druhý nákup je spoločnosť Duolingo. Tiež sa to dá nazvať, že to je softwarová firma, ale nie úplne tak software. Je to keby najväčšia jazyková aplikácia, ktorá aktuálne funguje na trhu, má obrovskú základňu, vyše skoro 110 až 120 miliónov vlastne užívateľov a táto akcia je naozaj veľmi zbytá, že niekde tá akcia v rozmedzi to all-time high price bol, dajme tomu plus minus rok a pol dozadu na 600-700 a teraz tá akcia bola pod $100 na kus, čo bola naozaj zaujímavý vstup do tejto pozície a tu som vlastne otvoril nejakú menšiu pozíciu za $300, ale túto firmu chcem dlhodobo nejako sledovať, pozerám vlastne aj ten management a celkovo sa mi páči. A takisto táto firma to schytala na základe toho AI, že ich v podstate
vymaže, keď tak poviem, v rámci tých spoločností softwarových. Ale myslím si, že už Duolingo už teraz využíva tú umelú inteligenciu k lepšej, intuitívnejšej platforme. Jednoducho využívajú tú umelú inteligenciu takým spôsobom, že v tej aplikácii si to vlastne sami tí užívateľia vedia vlastne povšimnúť, že ja sám Duolingo používam, nie je to úplne tak často, ale dajme tomu, že na tú angličtinu a možno keď tam budú pridávať nejaké aj iné zahraničné jazyky a nadväzovať na to možno nejaké takisto reklamy a podobne, že môžu tam byť zaujímavé zdroje samozrejme nejakých dodatočných príjmov, takže preto ja som možno Duolingo aj pridal do portfólia, lebo aktuálne tá cena je za mňa veľmi výborná a niekde tá vnútorná hodnota tej firmy vidím okolo tých 170 až 190, takže plus minus na túto pozíciu cieľim do tých 3 rokov aspoň 100% návratnosť. Na posledná pozícia není to úplne niečo nové alebo nejaká prestížna AI firma, ale je to spoločnosť Berkshire. Spoločnosť Berkshire, možno tí z vás, ktorí nepoznajú, tak je to v podstate firma, ktorú založil a viedol legendárny investor Warren Buffett, asi najlepší investor vlastne v histórii, ktorý sa vlastne učil od samotného Benjamina Franklina. Kto nepozná knihu Inteligentný investor, tak určite odporúčam. A prečo v podstate som sa rozhodol pre Berkshire? Berkshire je naozaj výborná firma, kde aj teraz, tento rok vlastne Warren Buffett ohlasil odchod do dôchodku, tak predal akoby to žezlo alebo tú korunu CEO Gregovi Abbovi, čo je jeho nástupca, ale verím, že Greg Abel je vo firme niekoľko rokov a práve on bude ten ďalší CEO, ktorý si myslím, že určite povedie tú firmu k nejakým ďalším perfektným krokom, ale hlavne Berkshire je úžasná v tom, že oni držia 360 miliard na balance sheete čisto len na nejakých krátkodobých dlhopisoch, takže oni majú obrovský cash a keď príde práve takýto prepad na tých trhoch, ako je vojna s Iránom voči USA a Izrael, tak to môže byť pre nich zaujímavé nákupy, kde vedia tie miliardy eur jednoducho rozpustiť. Takže oni podľa mňa len čakajú práve keď ten trh nebude taký prehriatý a tie firmy alebo pozície, kde oni majú zainvestované, tak budú určite pridávať. Takže sám som zvedavý, ako to pôjde, ale vždycky aj Berkshire, keď dajme tomu S&P index klesal, tak Berkshire je taká nižšia beta voči S&P, to znamená, že väčšinou buď ten prepad nejako koriguje, alebo vždycky poklesne trošku menej ako dajme tomuto S&P. A samozrejme bola to menšia pozícia, zasa niekde na úrovni tých $250, takže nie je úplne veľká pozícia, ale zase pre mňa je to niečo, kde vidím dlhodobý potenciál a keby samozrejme táto firma nebýva dlhodobo v zlave, keby tam je samozrejme cena ešte lepšia, alebo tá nákupka povedzme je okolo tých 380 za akciu, takže sa nepodarilo kúpiť napríklad ani jeden kus akcie, ale keď sa dostaneme niekde, dajme tomu pod 350, tak určite zvážim nejaký väčší nákup. Takže toto boli aktuálne 3 nové nákupy v tomto apríli. Všetko som to zdieľal na mojej vlastne platforme alebo cez môjho brokera eToro. Ak chceš kľudne pridať, môžeš sledovať moje portfólio, takisto môžeš aj zakopírovať moju stratégiu, pokiaľ sa bude páčiť, takže kľudne daj odber na tento kanál, poprípade ma sleduj na eTore a iných sociálnych sieťach a my sa vidíme pri ďalšom investičnom videu. Ahojte.